V dnešnom videu si konečne maxnem Builderbase na mojom hlavnom účte. Taj, čači si, ja som bol Taj a vypravil som ti ďalšiu videu série Clash of Max. Alebo inak povedané, dnes to máme z Builderbase, takže Clash of Builderbase, alebo ja neviem proste, jednoducho tie moje názvy sú také crazy. Takže tak nejak, ja na úvod nebudem nejak ďalej zdrojovať, vysvetlím len jednu vec, že veľa z vás nevie, ako získať 6. buildera, takže ak chceš vedieť, ako to urobiť, tak nech sa páči, dopozeraj toto videjko až do konca, dozvíš sa túto informáciu. Taktiež chcem podotknúť aj to, že si nemaxnem úplne Builderbase, chýba mi tam nejaká blbostka v laborke a podobne, ale mám plné storage v Builderbase, čo sa nestáva tak často, ale mám ich plné už 3 dní, takže som sám bol lenivý proste natočiť toto videjko. No a takže toľko stačilo na úvod a dajte like, dajte odber, pretože hantíme 5000 odberov do konca roka. No a my poďme rovno do hry. Ten lajčik by pomohol, pretože to pomáha všeobecne v YouTube algoritme, takže ak mi chceš pomôcť v tom vyrásť a možno raz stvoriť úplne absolútne denný content, lebo vy ste si určite všimli to, že som prestal točiť daily. Keď sa pýtate, jak často budú teraz videjka, tak ani ja sám neviem povedať, pretože proste tak, neviem čo som chcel povedať zase, lebo som tu čistil a čítal mail ešte tuto od Liquiho. Ale každopádne rozdáme si dneska aj CVL odmeny, žiadny rozbor CVL nebudeme robiť, nie je to potrebné. Každopádne v prvom rade to urobíme nakoniec, ten rozdanie odmien. Teraz si poďme poupgradovať všetko, čo treba v Builderbase. Začneme asi tým, že dáme tých barbariov na 16. Áno, jak som hovoril, tak tuto vidíte to, že nemám úplne maxnutú tú Builderbase, že mi tam chýbajú proste nejaké veci. Jasné, ale čo sa týka všetkých ostatných defenziek, všetkého proste, tak mi chýba túto posledný kanón, ktorý stojí 2 milióny. Ale ten mi nebudeme dávať, pretože, počkať, tady mi chýba 260 more points. Tady je 200 a 60 by mi chýbal, nevadí, pohoda, nič sa nedeje a tieto 3 mega miny. Inak mám všetko vlastne na maxe. Jo a samozrejme laborka, čo sa týka aj crusherov, hidden tessiel, proste všetkého minov, campy, tie sa upgradovať nedajú, proste trepky, všetko mám na maxe tuto v Builderbase, preto očakávam Builder Hall update tento rok, ale myslím si, že to nebude. Uvidíme. Každopádne, neviem, môžete mi to napísať dole do komentáru, že či si myslíte, že bude tento rok update alebo nebude. A vidíte, že aj malinké miny mám upgradenuté. No a tým pádom za elixír môžeme teraz dať hradby, ktoré sú mega brutálne drahé, takže ani na ne nemáme elixír, čo je extrém. A rozmýšľal som, že by sme využili aj vlastne nejaké magic itemy, a to Rune of Builder Gold a Rune of Builder elixír. Ale ja si myslím, že bude lepšie, keď budeme predávať, lebo vlastne v reward liste ešte sú nejaké. Takže za goldy sa pokúsime dať jednu hradbu. OK, boom. Na parádu, teraz vyzbierame kolektory a budeme dúfať, že mi to vyjde. Nevyjde, samozrejme, lebo som krypel hlúpy, že som si myslel, že mi to vyjde. Takže teraz narýchlo rozmýšľam, že čo. Tak keď už je to dnešné videjko o tej Builderbase, tak skúsime, jasné, cancel. Nestiel som to cancel. A aj teraz je to úplne jedno, jak to nahádžem, pretože ten týpek vyhrá tak či tak, lebo proste mám blbec, mám base-ku, ktorú zničí úplne ľahko, takže som proste retardko. Inak začína mi byť hrozné teplo v košeli. A začína byť presne to obdobie, kedy som prestával točiť, alebo jak to povedať. Pretože bolo zajednak teplo v košeli, bolo veľa vecí, čo sa týka proste dovoleniek a prázdnin a všetkého tohoto, takže neviem, uvidíme. Podľa vašich lajkov všetko bude. OK, henten útok som skipol a teda vrhneme sa rovno na ďalší, pretože ten predtým nemal vôbec zmysel. Keďže ja hovorím, tak som proste nemal base-ku, ja som si samozrejme tú base-ku prepol na normálnu, na moju klasickú. A teraz to tu môžeme vysnipe-outovať takzvané tieto buildingy, hej, snipe-out, hej, že takto to tam snipe-outujete. A dal som Battle Machine-ku sem, ale to som vôbec nechcel, omylil som tam klikol nejak prstom, neviem, jak sa mi to stalo. Každopádne medzičasom som pozeral ešte videjko, že komu som minulú sezónu dával bonusy, pretože túto sezónu absolútne neviem, fakt si nepamätám zo pár ľudí, že komu mám dať bonus. Viem o niekom, ale ja fakt netuším, kto všetko to je, takže ja si potom to ešte pozriem, dopozerám to videjko, tú časť, kde som dával tie bonusy, si dopozerám a uvidíme potom. Ale vyzerá to tak, že nejsem schopný ani v Builderbase dať nejaký extrémne skóre. Ty koksorme, som tu sledoval zápas medzi Archerkou a Betmi a tí Beti celkom dávajú, takže necháme si tie percenta, lebo náhodou vyhráme. OK, toto už čakať nebudeme.
nehrotím nejak Builder Base. OK, vyhrali sme to, sme presne potrebovali, výborne, výborne. Tým pádom môžeme prepnúť naspäť na Progress Base a myslím si, že môžeme upgradeť aj hradbu za elixír, aj kanon za goldy, výborne. Čiže teraz tie runov Builder Gold a Builder Elixir sa ešte pozriem, či nemáme náhodou v odmenách. Máme Builder Gold, OK, teoreticky 50 gemov je asi dobrých, ale do tých hradieb sa to hodí. To nám veľa hradieb chýba, ale ne, ja to dám do toho kanonu. Proste to tam hodím, dohodli sme sa na tomto, bum bum, a konečne si prečítam ten mail, lebo dokiaľ si ho neprečítam tu, tak ten inbox tam bude vyskakovať furt, výborne. A necháme Builder Base Builder Baseov a ja idem teraz veľmi dlho rozmýšľať nad tým, komu, kde a ako dám bonusy. OK, práve som zistil, že v minulom celom videjku som vôbec nehovoril o tom, že komu dávať bonusy, takže v prvom rade ja asi sa rozhodám Liquid, pretože Liquid mu to je proste šéfko, ktorý riadi klan vo veľkej časti, takže ťa takto zdravím. Liquid, díky moc za radenie klanu. Adivio má celkom pekné útoky a celkom pekný percentage. Lišiak, zdravím ťa takto, čau. Každopádne Miško mi tiež písal, že vlastne by poprosil o bonus taktiež, pretože pôjde TH13, takže ho takto zdravím. No a my môžeme dať 8 bonusov, čo znamená, že Pekáčovi by sme mohli dať tiež bonus, pretože Pekáč je prvý a má celkom v pohode aj útoky, aj všetko, aj keď za neho útočil Liquid, ale aj tak. Ja fakt neviem, komu mám dať bonus a ja nechcem dávať stále... Radlici chcem dať určite bonus, to je ďalší človek, ktorému chcem dať bonus, alebo... Áno, chcem. Tým, že to chcem dať naozaj niekomu, kto si to zaslúži, kto to hráva často a kto je proste najväčší šéfko. Takže, tu zo spodu asi nikto reálne tu moc nie je. Možno Voblox Globátor. Tomu som vlastne slúbil, že mu dám bonus, pretože on sa nemohol zúčastniť CVL a tak som mu slúbil, že mu dám bonus, čo je super, že som si na to spomenul, že som zaskroloval takto na spodok. VIP, možno Smoke, OK, uvidíme. Titan, to je druhý účet Radlice, takže tam bych asi moc nedával, tomu dávam bonus stále. Eddie, ja neviem, jak je na tom Eddie popravde, koľko máme ešte bonusov, ešte dva bonusy, tak ja dám tomu Adinovi, mne sa Adino, neviem, či som mu nedával zase Lordiko, že som minule dával Bodovi, že som dá... Ježiš, to je tak ťažké rozhodovať, ale dávam Bodovi, pretože Bodovi som ešte tuším nedával a dávam Jurovi, pretože Jurovi som nedával. To je šéfko, takto ťa zdravím, Juro, ja viem, že videjko sleduješ, takže ťa vítaj takto. Dávam ti bonus, pretože si proste fajný typek, celkom pôjde Raskal. Raskal, aj to meno mi je povedomé, ale ja som sa rozhodol, že to dám takto. Radlice, Juro, Liquid, Bodo, Pekáč a Líšiak, Misko a inak nikto takto. Tentokrát to dávam takto, rozhodol som sa tak, boom, OK, už to nebudem nejak ďalej predlžovať. OK, výborne, rozhodol som sa, že som to dal takto tie bonusy, proste nehejtujte ma nikto ani z klanu. Neviem, je to aj dlhšia doba odtedy, čo som vlastne dával moji CVL, už je 14. a skončili teda 7. čo je týždeň presne potom, čo skončili CVL. A ja som až teraz začal rozdávať odmeny, našťastie je na to čas, dosť času, keď sa rozdávajú. Neviem presne ten čas, ktorý je tam na to, aby ste to mohli odovzdať, ale je to tuším nejaký mesiac, sa mi zdá ešte dokonca až. Takže tento mesiac úplne v pohode, mám čas, ale ja samozrejme potrebujeme CV, lenže ja som nemohol točiť, mal som nejakú inú prácu, takže som nemohol točiť. A teraz sa mi celkom nepáči to, že Quinas do kina na toto a taktiež sa mi nepáči to, že už mi došli invizi, takže Quina nepôjde do toho stredu, tak to je perfekt. Jedine, že by som zničil túto pôjde, ja to zničím, miner mi to zničí, proste zničí to a má to bližšie, prosím, že to má bližšie, Quina bežore, ne, ona teraz pôjde dole, ne, ja som mal ešte jedného minera, ja som to vedel. Aj som si to hovoril, reku, dám ešte toho jedného minera a potom som si povedal, že nedám. Nevadí, aspoň sme vytvorili cestičku pre našich hogov a minerov, čo je super. Boom, dáme semony, OK, frízneme túto multi inferno. Boom, pôjde, OK, tuto budeme poiznovať hneď super minionov, ktorých majú furt všetci v plankastri, ale že stále. A teraz mi došla asi batéria, že? Práve mi asi došla batéria v kamere. Takže výborne, počas útoku to nebudem meniť, minule sa mi stalo to, že som to menil počas útoku a dopadlo to veľmi, veľmi zle, takže bum, poďme a bardenujeme to, no a už nemáme čo robiť, takže môžeme vymeniť aj práve s
spomínanú batériu v kamere. OK, vôbec som nesledal útok, čo sa stalo, ale očividne dobre, že som ho nevidel, pretože to skončilo škandálom celkom, takže nevadí. V pohodičke, stáva sa aj také útoky, nič sa nedieje, keď sa stanú také útoky. A výborne, Builder Base máme vlastne prakticky na max všetky defensky, ešte teda tieto 3 bomby, ale to dám postupne. A potom za goldy konečne pôjdeme dať hradby na osmičku, potom na devinu a potom ešte aj, ne na devinu. Aha, okej, okay. Ja už mám všetky na sedmičke, ja mám všetky hradby v Builder Base na sedmičke. Lol, tak to som nevedel, že ja už mám všetky na sedmičke, tak to mi nechýba až tak maxu Builder Base. To by som teoreticky, keď by som aj hral, ale nehrám, tak vlastne by som mohol maxu tie hradby. A na začiatku videa som ešte spoileroval to, že sa dozviete, ako získať 6. buildera. Veľakrát sa stretávam s otázkami, že Boltaj, jak to, že má 6. buildera, to sa kupuje za gemy, to sa aj robí. Dá sa získať tento 6. builder v Builder Base. Ten 6. builder totiž to je cez tento otohat, ktorý získate vlastne v Builder Hall level 9, kde musíte mať určité levely na to, aby ste dostali tohoto levela. Inak povedané, Supercell nedá proste niečo, čo je pay to win, že si kúpite 6. buildera, ale dávam, že maxíte celú builder base, pretože tu máte, že musíte všetky vlastne buildingy gear upnúť, čo znamená, musíte dať double cannon a sneaky archer tower v tejto base. Ja neviem, kde to mám teraz presne tieto dve defensky, ale jednoducho tuto v tejto normálnej base sa dá upgradenúť vždycky, aha, tu je sneaky archer tower, jeden archer tower na vlastne sneaky level a taktiež aj kanon sa dá urobiť na double kanon. A taktiež mortar sa dá urobiť na multimortar. To je prvá vec, ktorú musíte splniť. Druhá vec, musíte mať kanon kart na level 18, čo znamená, že v laborke proste máte kanon karty na level 18. Neviem prečo dali kanon kart, ale OK. Ďalšia vec, ktorú musíte splniť, je, že mega tesla na level 9, čo je vlastne táto tesla, ktorú získate od builder hall level 8 alebo 9, teraz si nie som istý. No a posledná vec, ktorá je asi najťažšia, je daj Battle Machine na level 30. Čož znamená, že túto mašinku, ktorú tu máte, musíte proste aj jednoducho dať na level 30. Pozor, nefunguje na to plus 5 hero level potion. Skúšal som to v jednom mytologickom videjku proste, kde som búral mýty. Alebo som to chcel vyskúšať, tak to bohužiaľ nefunguje. Čiže takto k tomu vysvetleniu, ja som vám to chcel len povedať, lebo sa často stretávam s otázkami k tomu. Takže asi toľko, no a to bude z dnešného videjka všetko, ja neviem absolútne, aké videjko dlhé, pretože som pozeral aj to videjko svoje, aj som tam mal nejaké medzikroky, ja teraz točím proste 20 minút, uvidíme, na koľko to bude. No a nezabúdaj motriky, si rozložiť sa svojím názorom, myšlenkou a pocitom sledujte popisok videjka. No a my sa vidíme niekedy ďalšie, takže čau.